Gabi, uh, vitaj v štúdiu. Uh, ďakujem, že si nabral odvahu porozprávať uh, o príkory vašej rodiny, o tom, čo sa udialo. Tvoj otec, uh, Gabriel Almáši, bol známy sudca súdca, advokát, zastupoval tzv. takáčovcov, skupinu, ktorá, alebo zločineckú skupinu, ktorej existencia nebola nikdy preukázaná. A za záhadných okolností 31. 30, 30. 31. 3. 2022 uh, zomrel. Keby si nám vedel povedať teda viac a čo sa dialo, ako si to vnímal tvoja rodina. Ďakujem pekne za pozvanie. Tak o, môj otec bol dlhé roky advokátom, predtým bol vlastne sudcom, pôsobil v justícii 10 rokov, následne o, pôsobil ako advokát, takmer 30 rokov, o, bol to renomovaný advokát, zastupoval veľké kauzy. Jednou z nich bola aj zločinecká skupina Takáčovci, ktorá je od 2016. Od 2016. vlastne pôsobil ako obhajca v danej veci, kde zastupoval svojho, svojho brata, doktora Juraja Almášiho. A neskôr v súdnom konaní zastupoval ešte ďalšieho obžalovaného. A v danom prípade si myslím, že otec doktora Almaši bol veľmi silným článkom obhajoby, nakoľko to vnímal veľmi osobne, keďže sa jednalo o jeho brata a naozaj poznal tú kauzu veľmi dobre. Hlavným poškodeným v danej veci je tzv. alebo tzv. istý pán Tomáš Matovič. Tento Tomáš Matovič vlastne podával trestné oznámenia na brata môjho otca, v dôsledku čoho vlastne aj vznikli, ani nevznikli, ale vznikla samotná kauza takáčovci. A môj otec o, čakal ho jeden veľký, veľmi, sil, veľmi silný výsluch, respektíve sa pripravoval na dôležitý výsluch tohto Tomáša Matoviča, ktorý je poškodený v danej veci. A tento pán Matovič... O, je psychicky labilný a väčšina aj tých trestných oznámení, na základe ktorých toto všetko vzniklo, tak sú vymyslené. Sú vymyslené a takisto aj veľa, veľa vecí, ktoré, ktorých sa takáčovci týkajú. A tento výsluch toho Matoviča mal byť 1.4.2022. V tom čase bol obžalovaný Juraj Almáši, brat môjho otca, v policajnej ochrane, nakoľko bolo dôvodné podozrenie, že je na ňo plánovaná úkladná vražda, na ňo ako aj na celú jeho rodinu. Na tomto podklade sa stretli môj otec so svojím bratom, aby si naplánovali obhajobu na nadchádzajúce dni 33. 2022. A najdôležitejší bol teda výsluh toho 1.4.2022 toho poškodeného Matoviča. A čiže nasledujúci deň od tohto stretnutia, čo bolo 31.3., môj otec vyložil dceru v škole okolo 7.00. Áno, moju sestričku menšiu. Vyložili v škole, následne pokračoval na špecializovaný trestný súd v Pezinku. Po ceste sa zastavil na pumpe, kde si kúpil kávu. Tu skonzumoval, avšak nie celú. A následne prešiel približne 2,5 kilometra, skolaboval a bol na mieste mŕtvý. To nie je nič neštandardné, ľudia umierajú. Avšak je tu veľmi veľa záhad, záhad ktoré neboli doposiaľ objasnené. Tam bolo veľmi zaujímavé, prepačte, prerušujem, čo sa potom dialo, kto prišiel, ako prišiel, čo sa dialo potom na najbližšie dni, nasledujúce dni a týždne. Tak na mieste činu bola prvá záchranka, ale hneď za ňou boli príslušníci Naka. Príslušníci Naka, ktoré robili zaisťovacie úkony, to znamená zaisťovali spisy tie spisy, ktoré mal otec pripravené na o, obhajobu vlastne, kde chcel zničiť, ani nie zničiť, chcel preukázať o, nepravdu, ktorú tvrdil práve ten Matovič a na ktorom stáli viac menej tí takáčovci. No, o, takže v prvom rade je zaražajúce, že doposiaľ je, je toto vedené ako usmrtenie, na dopravnom oddelení v Senci potom sa pýtam, na základe čoho mala NAKA založenú príslušnosť, že tam boli a boli tam hneď, takmer hneď, naozaj to boli, to boli minúty. To boli minúty a keď vôbec prišli príslušní, o, to je dopravné oddelenie v Senci, tí tam boli do nejakých 20 minút, možno, možno pol hodina, tak o, už boli všetky úkony správené príslušníkmi Minaka.. No takisto nerozumiem, prečo Naka má doposiaľ celý spis z obvodného oddelenia v Senci. Majú vedúci tiež takisto vlastný spis pod svojou spisovou značkou o, v tejto veci. Lebo že či náhodou to nemohlo súvisieť o, s tou prípravou úkladnej vraždy jeho brata, ktorý bol v tom čase v tej policajnej ochrane. <kým> o, Zadržali nám teda auto, ani nie nám, ale advokátskej kancelárii. Tá advokátska kancelária mala dvoch konateľov. Doktora Almašieho, môjho otca, a jeho manželku, moju maminu, o, doktorku Almašiovu. Takže auto aj spisy patrili advokátskej kancelárii a tieto spisy zaistila policia. Doposiaľ o, nám neobjasnili, z akého dôvodu. <kým> o, v tých spisoch, ako som uvádzal, boli podstatné, podstatné, dôkazy toho, že ten poškodený Matovič klame a doslova je aj v, záznam, nie v, záznam, v prepisoch zákonných, že Matovič sa bojí toho výsluchu prvého štvrtý a bojí sa najmä doktora Molarčíka a doktora O Almašiho, teda myslel môjho otca. A že na tom pojednávaní 1.4. povie pravdu, ako to bolo, ako, boli manipulované ako bolo manipulované vyšetrovanie, jeho samotné výpovede a, to, a položí tým vlastne celú kauzu takáčovci. A takisto, že budú trestne stíhaní Čurila, Ďurka, Magula, Dunčko, Šúrek, lebo Šúreg je tam dozorujúcim, ale tam tam prokurátorom. O, po tejto tragickej udalosti, vlastne pol hodinu alebo hodinu na to malo byť hlavné pojednávanie vo veci Takáčovci, o, členkou Senátu je aj slávna Pamela Záleska. Chceli ďalej pojednávať potom, ako sa dozvedeli, že obhajca, obhajca zomrel a jeden obžalovaný, ktorého mal, O, zvoleného môjho oca, o, chceli po ňom, aby si na mieste zvolil iného právneho zástupcu, aby mohli vo veci pojednávať. Ako to dopadlo? Potom pojednávali ďalej? Nepojednávali, nakoľko si odmietol zvoliť. Áno, to je strašne divný postup, ale by som bola to... vyslovenia cynický neľudský. Je to o, zločinecká skupina, sádzba 20-25 až do živote. Zomrel vám o, advokát ktorý vás zastupuje a iného, iného advokáta v danej veci nemal. A na, na tomto podklade sa mal na mieste rozhodnúť o, si zvoliť iného obhajcu, ktorý v jeho veci kvázi nič nevie. Ešte by som sa chcela spýtať k tomu, keď tam prišla Naka, zaistili auto so spismi, tam predsa však je aj nejaké advokátske tajomstvo, tam mohli byť aj iné spisy, k ktorým oni tým pádom mali prístup, zaistili, vrátili, alebo o, ako to prebiehalo? O... Auto aj spisy boli zaistené približne dva týždne. O, hovorím, doposiaľ, doposiaľ nám neuviedli z akého dôvodu, lebo zákonný dôvod tam nebol na to. Došlo k usmrteniu. Pri usmrtení ani nie k usmrteniu, ale zomrel človek, vtedy sa vždy musí formálne začať o, vo veci usmrtenia. Ak sa preukáže niečo iné, o, tak sa prekvalifikuje. Ale nemali prečo byť zaistené spisy a majetok advokátskej kancelárie právnickej osoby. O, áno, boli tam aj iné spisy a hlavne tam bola príprava na toho Matoviča. Jo, ma išlo. Určite áno, lebo vedeli samotný, Čurila, Ďurka a spol, že keď tam dojde tento vyklepaný Matovič a môj otec ho začne dotazovať otázkami, neprestrelnými argumentami, tak on sa tam zloží a bude rozprávať, čo sa dialo, ako bolo manipulované vyšetrovanie a, a podobne. O... Ty si spomínal, Gabi, kávu. Prečo ano. je káva v tomto prípade dôležitá? O, ako som spomínal, káro robili zaistovacie úkony. O, auto bolo zadržané na dva, na dva týždne. Po dvoch týždňoch sme si auto prevzali a našli sme tam nedopitú kávu položenú kvázi tam, kde sa odkladajú nápoje. O, to nás samozrejme veľmi zarazilo, lebo si myslíme, že to malo byť zaistené. Neboli tam ani otlačky, ani nič, o, ani táto káva nebola zaistená o, a, a nebola dopytá. To pani doktorku, môj maminu, veľmi zarazilo, o, že prečo nebola zaistená a teda túto kávu zobrala a zvyšok z nej poslala na expertízu do zahraničia. O, a čakali sme vlastne na výsledky. Mala tušenie, neviem, o, proste chcela si byť istá, tak o, dala vlastne túto expertízu na o, všetky možné druhy, liečiu, drog a podobne, či sa tam náhodou niečo nenachádza. Ani sme v to nedúfali, ale o, po nejakých dvoch mesiacoch nám došli výsledky, že v tejto káve o, je to netradičná vzorka, nakoľko nevedia určiť presné množstvo, ale vedia povedať s istotou, že sa v káve nachádza vysoká koncentrácia amfetamínu. O, pokiaľ ide o pitvu, z prvotnej pitvy o, nebol preukáza neboli preukázané omamné látky z moču a ani alkohol v krvi. O, omamné látky nemohli byť nájdené v moči, nakoľko trvá aspoň 2 hodiny, kým sa prefiltruje cez, cez obličky do moču. Takže na tomto podklade ó, sme presvedčení o tom, že môjho otca zavraždili. <coughs> ó, túto informáciu sme obdržali približne na konci leta 2022. A túto informáciu o... ohľadom o, tej expertízy. <coughs> <coughs> na tomto podklade ocinov brat spolu s mojou maminou doktorka Almašiova a Juraj Almaši, išli na NAKU za vyšetrovateľom Majbom, o, aby mu o, odovzdali túto expertízu, že či by nemali prekvalifikovať skutok, že je tu možné, že sa jedná o úkladnú vraždu. Tento bral veľmi vážne, to bolo večerom, o, bral to veľmi vážne, že to predloží o, prokurátorovi, ktorý má na starosti zase tú prípravu úkladnej vraždy Juraja Almašiho, či to nemá súvis. Uh, Aký to, to bol prokurátor? To bol doktor Harkabus. A na druhý deň? Čoho? na druhý deň, hneď ráno. Opadlo. Doktor Harkabus poslal e-mail právnej zastupkyni uh, mojej maminy, že vec nesúvisí, že táto expertíza nejako nesúvisí s vedcov a nech to, nech to odniesieme na dopravné oddelenie v Senci, kde je to vyšetrované ako usmrtenie. No, Ďalší cynický krok by som povedala, ako ste to zobrali o... vy, vaša rodina. Katastrofa. My máme podklady na to, že sa jedná o úkladnú vraždu a on povie, že to nesúvisí s vecou. Tak on ako OČTK. Neviem, či pán doktor Harkabus študoval inú školu ako ja, ale tak pokiaľ to nesúvisí s tou vecou, tak to musí s niečím súvisieť alebo potom má začať konať vo veci. On na tomto podklade odmietol prijať trestné oznámenie, veď úkladná vražda má v kompetencii riešiť Národná kriminálna agentúra a úrad špeciálnej prokuratúry, čo doktor Harkabus je, takže nepochopiteľné. Uh, spomínal si mená, ktoré teraz rezonujú v spoločnosti Čurilovci, Čurila Ďurka, Šurek, Harkabus. Uh, čiže oni ako teda súvisia s celým týmto prípadom, s, respektíve s Takáčovcami? Mm -hmm. A pani uh, súdkynia záleska, lebo mám pocit, že stále sa v týchto kauzach opakujú tie isté mená. Uh, tento, tieto mená, ktoré, ktoré si uviedla, uh, robili celý čas na tom, aby odsúdili účelovo ľudí, ktorí či už spáchali alebo nie, to má preukázať súd, ale umelo ovplyvňujú to konanie, preto aby predložili súdu nepravdivé informácie a potom ani súd nemôže spravodlivo rozhodnúť. Dajú niekoho do väzby na rok, rok a pol, prídu za ním už pomaly s napísanou, s napísanou výpovedou, nech len podpíše, môže ísť domov. A presne takíto ľudia vystupujú aj tu. A tieto mená, ktoré si spomínala, boli tí kvázi poštári, ktorí za nimi chodili a, a ovplyvňovali ich. A aký bol osud e, po tom, čo malo byť to hlavné pojednávanie a doteraz toho Tomáša Matoviča, čo sa odtedy udialo u neho? O, tak následne... Matovič bol nadšený z tejto udalosti. O, oslavoval smrť môjho oca. To fakt ako ako informácia alebo ako čo myslíš? On bol odpočúvaný. On bol odpočúvaný, lebo sa tam viedlo práve Rozumiem. príprava tej úkladnej vraždy a vy Jura a máte prístup a do spisu, čiže viete. Áno, áno To ako je to oslavoval? oslavoval to, neviem, o, užil drogy, pil a tešil sa z toho, že pokračujú ďalej v tom v tom, čo mali začaté. A, a, predpokladám, hovorí, že oslavoval a keď predpokladám, že či tam náhodou nenastala aj dohoda o vine a treste, ako býva v iných prípadoch. O, dohodu o víne a treste uzavrel tento Matovič. Kedy, nevieš? O, to bolo... Tohto roku či minulého? Minulého, ešte? minulého, minulého hm. roku. Čiže následne na tie udalosti všetky. Áno, Zrušil áno. sa hlavné pojednávanie, nemal tam uh, protistranu obhajcu silného, oslavoval a proste prešla zrejme nejaká doba a dopadlo to tak, ako napríklad v prípade z Bernarda Slobodníka, kde svedčil ako uh, kajúcník neviem, v 86 prípadoch, vďaka ktorému boli ľudia vo väzbe, tak uh, dostal na, nakoniec podpísal dohodu o a treste. Áno. A to v prípade prípravy úkladnej vraždy. Uh, on chcel zavraždiť ocinovho brata, jeho dve céry. Čiže myslím, že to bolo na 9 rokov. Na 9 rokov. A s tým, že tam bol aj iný trestný čin, nakoľko mu bolo nájdených nejakých 100 dávok čistého, čistého kokainu. A to vylučuje v takomto prípade uzavrieť dohodu o vinia treste. To by mal tiež pán doktor Harkabus doštudovať. Lebo nebolo to spomenuté, ani, ani, v obžalobe. Lebo jedna vec je, jedna vec je, keď niekto, neviem, dobre, tu bola ekonomická trestná činnosť, imrece alebo, alebo slobodník, ale úkladná vražda a kokain. To a, a v rámci tohto uzavrieť do o trest, to vyzerá, ako keby ten uh, trestný poriadok mal dvojitý kilometr. Tak pozorujeme tu už dlhšiu dobu, že, že naozaj taký je len trestný zákon, len nikto, nikto ho nevidel čo sa teda aká je aktuálny aký je aktuálny stav veci? O, vo veci úkladnej vraždy. Celkovo. V vo vašom prípade v u Matoviča, v tom pôvodnom prípade. Tak, čo sa týka môjho otca doktora Gabriela Almašiho, tak o, je to stále vedené na obvodnom oddelení vo veci usmrtenia a čaká sa na znalecký posudok, ktorý stále nebol rok vykonaný. A áno, rok a pol. O, mali na to 90 dní zo zákona od odovzdania, od prijatia vlastne spisu o, z predbežnej pitevnej správy. O, čo ešte je dobre podotknúť alebo nevyhnutné, o, že pri, pri, tom, pri, tej správe o, opitve tej predbežnej o, boli markantné rozdiely o, na tele. O, bol tam veľký opuch mozgu, Opuch obličiek, opuch plúc, a to je neštandardné pri bežnom infarkte, nakoľko ešte prichádza do úvahy opuch, opuch mozgu, lebo je tam veľký tlak, ale mm -hmm. veľmi veľa zmien tam bolo. A keď niekto nie je užívateľom drog, tak práve toto môže táto droga spôsobiť, keď je vo väčšom množstve. Amfetamin? Amfetamín, áno. Mm -hmm. A na tomto podklade mal. Ten patolog, o, nie patolog, ale... O, Súdny lekár? Ten, kto vykonával pitvu, Jasne. O, mal okamžite nariadiť ústavnú pitvu, uh -huh. lebo tam boli veľké tie rozdiely to na rozdiely. tele. Uh -huh. A, nie na tele, ale na orgánoch, ktoré, ktoré tam nemali čo uh -huh. robiť. O, čo sa týka Matoviča, ukladný vraždy, to je právoplatné. A taká doposiaľ nebola ani oh, doposiaľ nebolo, nebol rozsudok oh, a stále, stále sa vo veci koná. Ja som bola na jednom hlavnom pojednávaní, kde rozprával, tuším, bol to Peter Petrov? Môže byť, áno, aj on tam uh, bol. Ale bolo to, ja som bola prekvapená, z toho prišlo mi to, ja som chodila aj na iné pojednávanie, kde boli iní kajúcnici. Uh, prišlo mi, že to ako Slavou Kubin, kde on odverklikoval proste nejakú verziu a keď sa ho tam potom rôzni obhajcovia pýtali, videli ste, boli ste tam tak vtedy hapkal, proste dávali mu na konkrétne otázky, nevedel dávať konkrétne odpovede a motal sa e, pre mňa osobne to bola veľmi nedôveryhodná výpoveď, pretože vyzeralo pre mňa to vyzeralo, že je nabyflený, niečo odrapotal a potom už nevedel reagovať na do, dodatočné otázky. No samozrejme, takto je to vo viacerých prípadoch a práve preto že tie mená, ktoré tu stále rezonujú, tak o, takto postupujú. A oni si to nejako napíšu, aby im to sedelo círka, ale, ale není to pravda. Preto práve potom dochádza k takýmto, k, takýmto, k takýmto okolnostiam, že tí obhajcovia, pokiaľ sú dobre pripravení, tak uh, vedia, ako to bolo a nemôže to proste sedieť s tým, čo, čo vypovedajú. Ako ste to prijali vy doma? Ty si mal veľmi blízky vzťah svojim otcom, ideš v jeho šlapajách, študuješ trestné právo, teda právo, chceš byť trestný právnik alebo advokát, neviem, sudca. Uh, máš malú tú sestru a vlastne odíde, vyhodí ráno uh, tvoju sestru do školy a chvíľu na to už nie to. Ako ste to prijali ty, tvoja rodina, tvoja sestra? Muselo to byť ťažké? O, tak ťažko veľmi. O, čo sa týka sestričky, tak o, bolo mimoriadne náročné jej vôbec oznámiť samotnú skutočnosť. A druhá ťažká situácia s ňou bola, keď sme jej museli ob oboznámiť s tým, že o, jej ocina niekto pravdepodobne zavraždil. A kvôli tomu, že bol silným článkom obhajoby, to už sa vysvetliť asi nedá. E, možno po tom počatočnom šoku ťa to aj viac tak e, nakúpla alebo utvrdilo v tom, že chceš robiť to právo a trestné právo? E, nemyslím teraz v mysle, že, e, nejak, že volanie po pomste, ale skôr také, že e, chceš, aby bola nastolená na spravodlivosť, nechceš nič iné. Určite áno preto aj som študoval právo, som vyštudovaný právnik a chcem pokračovať v jeho šlapajach a práve preto, že on si vždy robil poctivo svoju robotu a neuznával ani takéto, či už dohody o vine a treste, alebo spolupracujúce obvineného, pokiaľ tu krivíme zákon. To nie je v poriadku a treba očistiť tú spoločnosť a to sa dá len poctivou robotou. Keď, sleduješ, keď, sleduješ, keď uh, študuješ právo a sleduješ všetky aj tie iné kauzy, tie exponované kauzy, ktoré sú uh, podľa toho, čo hovoríš, tak je ako keby tá, tá mustra, ten modus operandi je podobný, že nejaké vykonštruované veci, uh, kajúcnik svedok, dohoda obvinie, uh, a treste, preparácia obvineného. Uh, a keď potom sa učíš uh, v škole tie veci, nie je to moc veľký rozdiel medzi tým, čo sa učíš v učebniciach a čo potom vidíš v realite? Určite obrovský a zaujímavosťou je, že práve takéto postupy môžeme pozorovať len na NAKE a USP. Inde nie. Okresné, krajské sa, súdy sa nič takéto nedieje. Prvostupňové, druhostupňové. Toto sa deje len na špecializovanom trestnom súde a na Národnej kriminálnej agentúre. Čo by si odkázal možno aj takým nejakým tvojim vašim súputníkom, ktorí sú v iných kauzach, že nevzdávať sa proste veriť, že nastúpi spravodlivosť alebo že raz pravda vyjde na vonok? Máme tu opravné prostriedky, ústavné stiažnosti, Európsky súd pre ľudské práva. Bude to boj na dlho, ale určite niekde sa to zlomiť, zlomiť musí. Gabi, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel do štúdia a budeme sledovať vašu kauzu a budeme rada, keď sa niekedy opäť stretneme. Ďakujem aj ja veľmi pekne ďakujem. za pozvanie.